Akože nie som tak nahypovaný. Vidíte tu Unsere Monkey 304, prečo mi z domu zmizla posteľ. Ak sa pýtate, pozrite si to video. Shulkerbox vyslal všetky tie veci, ale to absolútne nevadí. Ne. Hej, prečo? Ok, viete čo, ja sa idem portnúť nejakého iného. Unsere Monkey, príjmi to, inak ban. Ó môj bože, nice! Wow, tento to má To som ja. Nie, akože for real. Vidíte to? To som ja. Unsere Monkey, príjmi to, inak ban. Ó môj Jasné, on by mi nedal ban poprvé. bože, nice! Wow, tento to má pekné. Máš to tu pekné, ale nedokončené. Unsere Monkey. No jo, nemám to dokončené úplne. Akože ten dom je nic moc, ale ja som tam išiel na spawn. Ukážem ti kúzlo. Poď sem. Takto tuto. Tak, nice, asi. Goča. Super. Ja som debil.